Toto je revolučná novinka v oblasti samozatmavovacích okuliarov. Tieto okuliare nie sú fotochromatické, ale sú elektrochromatické. Napája ich malý solárny článok a keď je slniečko silnejšie, tak sa vám sklíčka zatmavia, keď je slniečko slabšie alebo je šero, tak sa zosvetlia. Najlepšie na tom je, že tieto okuliare nepotrebujú žiadne externé napájanie, žiadna batéria, žiadne nabíjanie. Tieto okuliare sú nadizajnované v Japonsku. Majú pevný plastový rám z kvalitných plastov a zaujímavou vymoženosťou sú mechanicky nastaviteľné petičky na nos. Chcem vás ešte upozorniť na rozdielnú kvalitu pri týchto elektrochromatických okuliároch. Keď som zhaňal dodávateľa, našiel som aj výrazne lacnejší model, ktorý na oko funguje fajn a zvonka to vyzerá, že sa vám tie sklička pekne zatmavia, ale keď pozeráte z vnútornej strany cez okuliare, tak sú tam čierne artefakty a čierne pasiky, ktoré bránia priamo vo výhľade, čiže prakticky sú tieto okuliare nepoužiteľné. Na rozdiel, tieto okuliare majú úplne krásny čistý výhľad a prechod do zatmavenia a zosvetlenia je veľmi rýchly, ale zároveň plynulý. Ak si chcete predobjednať tieto elektrochromatické okuliare napájané solárnym článkom, môžete tak spraviť na e-shope Polarizačné.sk a Polarizační.cz.